Aj zo zlodeja aut sa môže stať čestný občan. Potvrdil nám to muž, ktorý kedysi vykrádal automobily a za svoje hriechy si už svoj trest odpíkal. Väzenie ho zmenilo natoľko, že dnes práve naopak vymýšľa spôsoby, ako zabrániť krádeži auta. Pod lampou býva najväčšia tma. A tak by ste návod na to, ako zabezpečiť auto pred krádežou, ťažko čakali u zlodeja. Ukradol som dosť aut, zarobil veľa peňazí, ale boli to stresy. Srb pán X kradol auta 10 rokov, dnes si žije nadpomery striedavo v Belehrade a na Kanárskych ostrovoch. Jeho autičkárske remeslo mu vynieslo 7-ročnú basu. Prekvapuje ma to, že za ten čas, čo som kradol auta, nikomu nenapadlo urobiť kvalitné uzamknutie riadenia. V kurze sú podľa neho stále Volkswageny, Audi a Škodovky, pričom 80% aut skončí ako náhradné diely. V rozhovore s nami sa dobre pobavil na zamykanie riadiacej páky. Stačí totiž podľa neho vyšliapnutie spojky a auto vám odtlačia. Profíci ho zväčša neťahajú, ale tlačia pred sebou aj stovkou. Ak by ich naháňali, jednoducho predskočia do toho svojho. Do toho zámku nemôže nič iné ísť okrem toho dutého kľúču. Zariadenie skalené ocele zablokuje tyč riadenia a prakticky aj kolesa. Kľúč zo spodu sa tlačí, vytlača taký pes, ktorý zaskakuje do objemky, ktorá sa navlieka na volantovú tyč. Páčidlo znamená v tomto prípade totálne zdevastovanie riadenia. Poškodila sa tyč riadenia, skrútla sa, poškodil sa celý plechový úchyt. Z auta sa tak stane kus nehybného plechu. Výmena tyče riadenia dá totiž poriadne zabrať aj automechanikovi. Ako hovorí pán Dragaš, žiaden systém nie je neprekonateľný a nič nezabráni odťahu. Zaujímavosťou je aj to, že si ho dávajú montovať predovšetkým autičkári. Všeobecne je známe, čo není ukraduteľné do 3 minútach pre zlodeja, není zaujímavé. William Šuška, televízia Joj.